Takže čaute ľudia, vás vítam u dnešného videa a dneska je to informačka o tom, že možno už nebudem vydávať videá a mám nový mobil Lenovo LG K10, je čierny. Ale lenže ja si tu musím urobiť nový účet, čo ja neviem, takže počkajte, to si nerobíš, ale počkajte. A teraz už nad týmto mobilom stojím už asi tak hodinu, lenže neviem, ako sa dostať do obchod Play. Ani neviem zapnúť YouTube, že proste heslo neviem. Mám to tu napísané, ale teraz neviem, ako sa k tomu dostanem. Takže tak. A možno budem mať nový kanál zase. Takže neviem, ľudia. Proste neviem, ako sa prihlásiť a proste nejde. Niečo skúšam, ale neviem vážne. Takže nič neviem urobiť, takže asi už nebudem natáčať moc. A keď tak ten nový kanál budem mať v popisku a možno to budú videá z LPS Bibou. No tak proste musím mať nový kanál. Hrozne sa vám ospravedlňujem, ja vážne za to nemôžem, môžem za to, ale tak ja som si robila ten účet a teraz neviem, aké mám heslo. Ako viem, aké mám heslo, ale teraz už neviem, ako sa k tomu dostať. Tak toto by bolo všetko. A máte v popisku kanál, tak ahoj. A zase si z tohto kanála všetky odbery dajte preč a zoberte si a dajte si zase odber na druhý kanál, tak ahojte.